Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, žiadnu napovedu a zlé ovplyvnenie. Keď dám zlú odpoveď, stratím 2 životy. Takže to môže byť krátke video. Singulár je jednotné číslo. Čo ťa nepáli, nehas? Čo ťa... Čo ja si... Čo ťa nezabije? Tu len dobrý sluha. Ale slípa... No. Čo ťa nezabije, to ťa posilí. Dal som zle. Oheň je dobrý sluha. Ale slípa. No, ten zbyčom je ako pán. No. Mohla som na to prísť, ale neprišiel. Diktátor nebol Reagan. Pentagon, ministerstvo obrany. Stále môžem 2 životy stratiť. Fyzická, termálna, aplikovaná sa mi nezdá. A predstav si, existuje to. Termálna oceanografia. Posledný život, tak som povedal. Môže to byť veľmi krátke. Motýl. Ideme na schodúto polovičku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 motýlov som napočítal. Číslo 8x7 je 56. 7x6 je 42. Macocha. Moravský kras. Laos, kedy vznikol? Tam je 49. Alebo 42 počas vojny. 49 dáme. Dobre. Už nemám ovplyvnenie, ale stále jeden život. To je málo. Prvá Rubiková kostka. Bolo to ešte za socializmu. 89, 74 dáme. 1974. Luis Suárez, FC Barcelona. To je otázka. Dáme 20. Tak ideme lámať kód. Nájdeme si, čo tam určite nie je. Nie je tam 7, 2, 6. Jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. Dve čísla. Sedmička tam nie je, to znamená, určite tam bude štvorka, trojka. Takže 413 prichádza do úvahy a to je jediné. A 148. Špatné miesta, takže toto. Najbliž Merkur. Takže to je 900. 30 krát 30 je 900. Druidové boli kňazi. Strach z farby. Chromofóbia. Unoga. Mnogo, masť, tableta, bves a prejímadlo. Dal by som aloe vera. Vyšlo to. Seriál Buffy. Asi 23. 2007, 2007 dám. 1997.